Jedného dňa mi ti napadlo, že či som a či ty si víťaz. Lebo ak som víťaz, hneď od narodenia, tak by som sa mal viac usmievať, logicky, lebo som vyhral. A teda som napísal na Karlovú univerzitu. Prosím vás, mám takýto odborný problém, ešte neexistoval ChatGPT, podľa mňa dnes ti to povie. Keby som bol druhá spermia v poradí, som ten istý, alebo som niekto iný? A oni mi seriózne odpísali, pán Krištofovič, keby vyhrala druhá spermia v poradí, nie ste to vy, je to niekto druhý. A ja dúfam, že víťaz, to znamená, v tom čase si plával a okolo teba a už ťa dobiehala, ty lakťovka do kolena a už si sa tam blížil, tak si sa rýchlo hodil donútra a si sa narodil. A teraz si predstav, že keby si to bol o kúsok zmeškal a narodíš sa ako niekto úplne iný. Takže vlastne od narodenia si víťaz, si vybojoval najväčší konkurenčný boj a dostal si tu možnosť si odžiť ten život. Toto bol pre mňa taký zábavný impuls, kedy som si povedal, tak keď som dostal tú možnosť to vyhrať, no tak niečo s tým poriadne musím urobiť.